Ahojte, ja vás vítam pri ďalšom videu. Dnes budeme hrať Minecraft a dnes budeme ťažiť. Ale ešte pred začatím som v minulom diele zabudol túto farmu, jak to mám povedať, ohraničiť plotmi. Takto. Takto si pridám zvuk. Hej, už je niečo počuť. Takže takto. Vysenáme, jak sa to volá, plot, alebo fence, alebo tak niečo. No, to asi nevyjde. Ale možno to vyjde. 13 mám. Vyjde to? Nevyjde. A teraz som to kam položil, akože. Prečo? Ty veľa nehovor mi. No ono to presne vyšlo. To je super. OK. Tak. A dnes sa vydáme ťažiť, akurát, že nemám žiadne jedlo. Mám 3 rotten fleše, 2 pavučielka. To úplne nebude ideálne. Takže musím nájsť nejaké jedlo. No, zapadá slnko. A žiadne jedlo, kámo, what? Kámo, v tejto verzii strašne rýchlo hľaduješ. Proste. Tak nič, tak sa vyspím a pojem na púce. Mám 2,5 hunger baru. Tak bohužiaľ budem musieť toto. Aby som mohol aspoň šprintovať. Ja už môžem spať. Dám si aj toto. Nech mám plný hunger bar a nech sa týchto odpadov zbavím. Takže takto. No je to trošku ako, no to je vadí. A to bude dlhšie video, ale to nevadí snať. Au! Áno, ísť máme sílu. Ja to budem potrebovať veľa. Ale proste ten atrament nepotrebujem. Ten mi je k ničomu. Potrebujem jedlo. Potrebujem veľa jedla. Ne! Musia utekať niektoré. A nejak mi toto laguje trochu. Tam je ďalšia. Ja potrebujem ešte. Nice. 4 máme. No, to nebude stačiť ešte. Ja za to asi budem strihať to video. To video určite zostriham, pretože to bude kopec nových častí. Alebo no aspoň prasať. A teraz musím ten pák zdrhať. No. Takto. Ne, neutekáš. A zase mi došiel hunger bar, to si robíš. Tu mám železo, to nechcem. Ako to už nebudem vypiekať, že to už na to kašlem. Teraz si dám vypiec to jedlo, nech. Ja už mám len 1,5 hunger baru. Ale v tejto verzii strašne rýchlo, proste, ten hunger bar strašne rýchlo letí dole. Dobre, už mám tu vypečené jedlo. Kura, nádhera. Počkáme, až sa mi to vypáli. Pozrieme sa na farmu. Jak je na tom. No,
Už je celkom fajn. OK. Ja to nejak laguje. Ale možno sa mi to len zdá, ale asi to laguje. Laguje to nejak zvláštne. Ale keď to je bez lagov, proste keby... Nie, laguje to, no. Asi nám to vadí nebude. Laguje mi to. Už to mám stane vypečené. No asi nemám. OK, to budem strihať toto, fakt. A ešte jedno. Dobre, už to mám. Už sa mi to vypieklo, super. Dobre, vyrobíme si krompáče. Pickaxe alebo krompáče. Proste krompáč železný urobíme. Asi sa nám toto. Krompáč železný. Mám veľa kameňa, tak si urobíme kamenné krompáče. Takto. A dreva mám veľa, takže to je fajn. Dreva mám dosť veľa, takže... No to by malo stačiť zatiaľ. Uhlie si berem. Pretože žiadne nemám. Tak. Si mám točku. Ja zdá sa mi tu, že je nejaká tma. Neviem. Neviem, asi ne, podľa mňa. To je tá jaskyňa, jasne, čo sme boli v minulom dieli. Hup! Ježiš, to som... Ježiš! Kurník, šopa, ne, ty ma... Keď ma zabije, tak budem povedať nasratý najviac, jak sa len dá. Ne, že ma zabije. To by bolo pekne hnusné. Fuj, skeleton. Som urobil chybu asi, že som sem skočil, že? Ja budem asi branchlineovať. Ty vole. Kde je ten skeleton? Keď som vedel, kde je. Odkiaľ ste... Aha! Chlapče, ty takto zhora. Ty si ale trapný. V tejto verzii dáva damage, ne? Veľký. Ty špino. Ty mi tu nebudeš... Ešte mi došiel meč, no výborne. 2 hápka na ránu, no výborne. On býva v týchto verziách nejaký silný. Ešte mi buchne creeper za zadku, už to vidím, jak si tu craftí meč a... Keď mi buchol creeper za zadku, tak už neviem. Tak. Postaň. Ja ťa dostanem. Ty mi tu nebudeš robiť takéto škaredé veci, no. Tak. To si nedovoluješ na budúce skeleton. Kosti sa hodí. No a nechcem, fuj. To mi akurát zaplní inventár, fuj. Nechcem. Budem asi preskúmavať kejvky, to je najlepšie, ne? Ako nájsť železo. Tak budem preskúmavať kejvky a potom možno branchlineovať budem. Neviem, ale keď chceš čo najviac železa, tak doporučujem preskúmať kejvky. No, mám po krompáči a to je jedno. Za chvíľu. Ježiš, to je jedno, tú kosť si nechám. No to bude možno malá jaskyňa toto. Počujem zombíka. Počujem zombíka. Ježišmarja, prečo sekero? Prečo si tu... A ja nemám točky, aha. Teraz mi tu buchne creeper, ja už to vidím. Ty, ja tak nenávidím vodu v jaskyniach. Ty čo, proste to je jak zatrest. Voda v jaskyniach. Voda v jaskyniach, to je najhoršie.
To je kámo úplne hrozné. To je kámo... No. Dobre. A nejaké uhlie Ježiš. Potrebujem nájsť nejaké uhlie, pretože bez uhlia ne. Ne. Proste bez uhlia. To nebude dobre. A ty si tu nemlíku. Poď sem. Ty si ma hitol, hej? No. Tu máme uhlie. Máme tiež vodíka. Ježiš. On mi nejak hrozne uberá. Veľmi hrozne uberajú v tejto verzii boja. Ty už mám polovinu životov preč. To nevadí. Ja som si myslel, že mám kopať branchmentov, preto som si toľko krompáčov robil, ale tak to nevadí. Tak preskúmávam jaskyne. A možno budem aj... A nebudem branchmenovať, len preskúmam túto jaskyňku. A už tu končíme. Tam sa môžem branchminovať. Kaž, čo tu je ešte? Železo je tu ešte super. I ne! Nie! Do keľu. Čo to len... Štrk blbý. Tak to na mňa padlo výborne. Uhlie to asi nebudem všetko ťažiť, pretože všetko uhlie nepotrebujem. A z neho nepotrebujem toľko, že? Ale trochu si ho zoberiem určite. Aspoň nejaké torčky. To bude zase skeleton, ne? Už to vidím. Už to vidím. Jo, železo, okej. Okej, tu je ho asi 8. Je ho tu 8, haha. Ty on tu... Počujem ho, fakt. A už ho nepočujem. A už ho počujem zase, no, je tu. Skeleton. Koľko ho máme? 19 uhlia. To stačí asi. Jedna mana. To asi stačí. Máme 10, no to stačí. Máme mať 40 torčok, no. Tak. Ďalší iron? Je nejaké šťastie, ne? Hrozné. OK, ja to už končí. Že zoberiem toto železo, vrátim sa domov a toto bude koniec tohto videa. Tak, máme koľko? 34 železa. To stačí. A... Čo to je? OK, neviem. Ja zase mi ten hunger bar už ide dole, ach jo. To je hrozné v týchto verziách. Ešte v týchto verziách... To je strašne nedobré. OK. Ty, ja nenávidím vodu, kámo, odkiaľ zase voda? Ach jo. No kde si? Kde si? No, kde je východ práve? Tu je východ, OK. Abo vchod. Proste to je jedno. Neviem, jak sa to nazýva. Tak. Už chcem späť. OK. Takže ideme domov. OK. Ale nie, do keľu! Ježiš, dobre. Fú, našťastie sa môžem vyspať aj. Keď neviem, jakým zázrakom to sa náhodou postala, keď tu počujem hromadu, keď je tu hromadu monster, tak neviem, jak som mohol lahnúť do tej postele a ja
Proste nesťažujem sa. Tak. OK. Tam je creep. To je najhorší mob. Pre mňa. Tak. Dám si vypáliť železo a ešte si urobím železný armor a to strihnem. To vypekanie je nudné. Takže strih. OK, mám 24 železa. Takže si urobíme ten armor. Chestplate. Jak sa to volá? Toto. Tepláky alebo leginy. Potom helma a topánky. Takže topánky a helma. Tak. Nosí to na seba. Takže toto je koniec tohto videa. Nezabudnite dať like a odber. A ahoj.